Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Táto téma je nám veľmi blízka, nakoľko aj názov našej strany je Sme rodina, tak samozrejme tieto veci nám nie sú ľahostajné. Ja by som chcel aj z tohto miesta poukázať na štandardných politikov. Štandardných politikov, ktorí sú tu na už 20 rokov, stále tí istí. A jediné, čo robia, okolo vidíme samé kauzy. Rozkradanie, DPHčky, oligarchovia. A ja sa pýtam, kedy títo štandardní politici sa začnú zaujímať konečne o ľudí, o rodiny, o deti. Videli sme to posledne, keď mali možnosť zahlasovať za zvýšenie prídavku detského. Samozrejme nezahlasovali. Kto? No koaliční poslanci. Dneska tu máme prípad napríklad Maxim. Áno? Je to slovenský otec. O tomto prípade sme veľakrát informovali. A zase sa tí štandardní politici, ktorí veľakrát si hovoria, že sú sociálni, áno, keď sa pýtame na Smer, tak to sú tí sociálni. Tak to sú takí, ktorí sa zaoberajú hlavne tým, aby s kamarátmi rozkradli túto krajinu, ale vôbec sa nezaujímajú skutočne o skutočné príbehy ľudí, rodín. Ja nevidím nejakú snahu o to, aby im pomohli. O tomto bližšie vám moja kolegyňa vás poinformuje o tomto prípade Maxine. Ale ja chcem ešte jednu vec povedať. Nech si nemyslíme, že to nejde. Zoberme si takých prípad Bodnáriových z Rumunska. A musím to spomenúť. Proste, prečo spomínam tento prípad? Pretože by nám mohli byť príkladom títo Rumúni. Čo urobili? V tomto prípade sa aktivizovali tisícky ľudí v Rumunsku a nakoniec aj po celom svete. Urobili protesty za všetky odobraté deti. Ja som bol tiež na tých protestoch. Aktivizovali sa aj predstavitelia rumunského štátu. No u nás sa neaktivizoval nikto okrem nás. A tieto špičky rumunského štátu apelovali na príslušné orgány a žiadali o zintenzívnenie kontaktov rodičov s deťmi a následné vrátenie detí do biologickej rodiny. Ako to dopadlo? Deti sú dnes späť v biologickej rodine. Späť u svojich milujúcich rodičov. Prečo? Pretože Rumunsko sa za nich postavilo. Ja sa pýtam, my sa za koho postavíme? Za DPHčky? Za Širokého? Za Brhela? Za koho sa všetkého postavíme my? Keď nie za tú rodinu, za tú základnú bunku. Ďakujem. Dobrý deň. Veľmi ťažko sa mi o tom rozpráva, takže sa omluvám. Ale musím s poľutovaním skonštatovať, že naše orgány nekonajú danej veci a evidentne sú naši politici, sú im prednejšie dobré vzťahy s Norskom ako rodiny, deti, ako je naša Maxine. Moja vnúčka má taktiež slovenské občianstvo, čiže povinnosťou slovenskej diplomácie je chrániť toto dieťa. A pri tejto príležitosti sa chcem spýtať pána ministra Lajčáka. Naposledy sa v médiách vyjadril, že pre moju rodinu spravil nadštandard. Pýtam sa vás, pán minister, to je nadštandard, že vaši štátni pracovníci moje dieťa, moju nevestu nútia, aby podpísali to, čo nevykonali? To je trestný čin. To nie je žiadny nadštandard. Trestný čin, ktorý spáchali štátni úradníci. Teraz by som chcela niečo povedať, ako prebehlo celé toto súdne pojednávanie. Konalo sa 20. júna 2016, bolo jednodňové. Priestor, ktorý som dostala na moju výpoveď, bol tak malý, že som musela oponovať sudcovi a žiadať o priestor mojej výpovede, nakoľko sa jedná o ľudský život, o dieťa a nemôžeme pozerať na to, či máme málo času, ako sa vyjadrila sudkyňa. Časový priestor, ktorý mi sudkyňa dala, bol znova veľmi krátky. Celkovo svedkové Barnevánu dostali oveľa viac priestoru na výpoveď, čo evidentne vyšlo v prospech Barnevánu. Asi o 3 dní po súdnom konaní mali rodičia stretnutie z Maxine, ktoré sa konalo v parku na okraji Lillehammeru. Moja túžba vidieť moju vnúčku bola tak silná, že som sa bez vedomia rodičov vybrala do týchto priestorov. Nebola som si istá, či som na správnom mieste, na správnom detskom ihrisku. A ako som kráčala cestičkou, zbadala som tam krásne kučeravé dieťa. To bola moja Maxine. Neskutočne som túžila ju objať, vziať do náručia. No moju túžbu prekonal veľký strach, že by som zmarila stretnutie rodičov s dieťaťom, na ktoré čakajú celé 3 týždne.
Tak som kráčala ďalej späť k autu, nasadla do auta a odišla domov. Počas cesty mi volal syn, že mama, kde si? Pretože Bárne vám tvrdí, že ťa videli v parku. A ja im tu vysvetľujem, že ty nemôžeš byť tu, pretože nemáme ďalšie auto, že nemala si sa sem ako dostať. Tak som napokon musela ísť pravdu von. Barnevan na mňa zavolal policajtov, ktorí prišli za mňou až do domu, kde ma začala policajtka poučovať, že nesmiem svojvoľne porušovať zákony. Tak som sa snažila pani policajtke vysvetliť, že kto porušuje zákon je Barnevan, nie ja. Pretože na každom jednom súdnom pojednávaní je Barnevan upozorňovaný právnikom a sudcom, že porušujú moje a manželové práva starých rodičov. Pretože v norskom zákone je právo, starý rodič má mať kontakt s dieťaťom. No žiaľ, pani policajtka mi povedala, že to sú práva Barnevanu. A odišli preč. Po obede dostal syn SMS-ku, že sa má dostaviť na ďalší deň s partnerkou do priestorov kancelárii Barnevanu, kde prejednávali môj čin, ktorý som spáchala. Záver ukončili to tak, že stretnutia z Maxine sa budú konať len v priestoroch Barnevanu, ktoré sú pochmurne chladivé. To je asi tak všetko. Ďakujem.